Osman, počkaj zatiaľ tu. Iste, pán. Čože moja dcéra mohla zomrieť? Šebnem má prísť Ešref. Hovorím odíď. Nech príde. Nehodí sa to. Nechaj ma. Nech príde. Aj tak už dávno dobre vie, čo si ty zač. A zvyšok mu poviem ja. Pozri. Upokoj sa a potom sa porozprávame. Dobre, a teraz odíď. Poďme. Počúvaj, prosím. Potom sa porozprávame. Áno, potom sa porozprávame. Dôveruj mi, ver mi. Serhan. Do pekla. Poď sem. Počúvaj. Ak otvoríš ústa, budeš ľutovať, že si sa narodila. Nestratíš len dceru, stratíš všetko. Pamätaj, Janera si zabila ty. Ilkerovo priznanie mám ja. A ak ma podrazíš, stiahnem ťa na dno so sebou, jasné? Schovaj sa. Schovaj sa. Vítaj, Ešref, len poď. Dobre, že si mi zavolal. A ja som sa chcel s tebou porozprávať. Kabelka. To, čo sme včera zažili, nemôžeme len tak hodiť za hlavu. To bohužiaľ nejde. Bohužiaľ, Ešref. Bohužiaľ to ani ja. Keďže si prišiel až sem, určite chceš niečo povedať. Vezmem ti kabát. Pokračuj. V podstate, vieš, snažím sa pochopiť aj teba. To, čo práve prežívaš, určite nie je jednoduché. Ale to nie je dôvod na takéto správanie. Ja som si z toho nič nevymyslel, Ešref. Neobviňuj iba mňa. Nech každý rieši svoje chyby sám. Ja som si toho vedomý. Dobre to viem. Aj keď je to ťažké, viem, že Aliho nemôžeš akceptovať za svojho syna. Dobre, ja rozumiem. Ale myslím si, že toto je za nami. Teda toto nie je naša téma. Tak o čom tu hovoríme? O vašom manželstve. Z tejto cesty sa nedá vrátiť späť. Povedali ste si veci, ktoré sú naozaj za čiarou. Bol som pripravený zabudnúť na všetko, čo som videl a počul. Dobre, ty si pripravený. A my sme pripravení zabudnúť na to, čo sme videli a počuli. Keď si bol na odchode, ešte vo dverách si sa vyhrážal. Pozri sa. Ľudia sa môžu rozvádzať, rozchádzať, ale môžu to robiť aj slušne. Máte predsa spolu krásne deti. A naša rodina je veľmi vážená. Ja som neurobil absolútne nič, čo by znevážilo našu rodinu. Ak už to niekto urobil, tak je to tvoja dcéra. Keď budeš takýto tvrdohlavý, nebudeme si rozumieť. Pozri, to, čo hovorím, ber ako slová vlastného otca a svojej dlhoročnej manželke viac neubližuj. To posledné, čo by som chcel, je trápiť Neslihan, Ešref. Svoju manželku milujem. A vždy to tak bolo. Za 20 rokov sa nič nezmenilo. Tak veľmi ju milujem. Nikoho iného som nemiloval. Nejde to. Zhor v pekle, Serhan. Preto som sa rozhodol nerozvádzať. Bohužiaľ je neskoro. Myslíš si, že Neslihan to akceptuje? Čo urobíme? Prinútime ju k tomu? Dobre, Ešref, ale v minulosti si svoju dcéru dokázal prehovoriť. Rodina funguje vlastne len vďaka tebe. Len pripomínam. Ty predsa rád hovoríš na rovinu. Tak hovorme na rovinu. Netrápme sa navzájom. Keď sa na to cítiš, fajn, prosím. Budem len rád. Tak počkaj. Presne o 3 hodiny
sem zavolám všetky médiá. A potom, keď prídu, im poviem, ako mi Neslihan 20 rokov klamala. Že mám 2 synov. A dobrá povesť vašej rodiny, ktorou ste sa roky píšili, zmizne. Alebo tvoja drahá dcéra príde pokorne za mnou, ospravedlní sa mi a odídeme spoločne domov za svojimi deťmi. Nepozeraj sa tak na mňa. Buď rád, že ju stále milujem. Inak by som na niečo také nepristúpil. Vôbec si ma neprekvapil, vieš to? Už od začiatku som to veľmi dobre vedel. Videl som to. Hneď som ťa spoznal. Čudoval by som sa, keby sa to s tebou bolo skončilo nejako inak. Bodaj by som sa bol mýlil. Fuj, môžeš sa hanbiť. Dáš si s ľadom alebo bez, miláčik? Takže z Neslihan sa nerozbudieš, je tak? Aj keď si už teraz konečne mohol. Čo ty vlastne chceš? Ha? Zhoríš v pekle, Seran. Manželku, svoje deti a to impérium, do ktorého som vložil toľké roky. A mňa? Frajerku, ktorú si balamutil 20 rokov. Aj ty smieš zostať. Ak ti to neprekáža, pre mňa to nebude problém. Ja. Daj sa vypchať. Nechcem už nikdy v živote vidieť tvoju tvár. Okamžite zmizneš z mojej rodiny. Tvoj syn nebude obťažovať moju dceru. Kým pôjdem, niečo ti poviem. O všetko prídeš. Lebo Neslihan a Guven sa navzájom stále milujú ako blázni. Nemáš žiadnu šancu. Ty nikdy nemôžeš vyhrať. Ja vždy všetko vyhrám. Po zaznení zvukového signálu zanechajte odkaz. Keď nemáš odvahu pozrieť sa mi do očí, aspoň by si mohol dokázať zdvihnúť ten telefón. Lenže ty si bol vždy taký, Alas. Vždy si bol Bojko.
Vedome si nám spôsobil nehodu. Mohli sme zomrieť. Chcel si nás zabiť. Čo budeš robiť? Celý život sa budeš skrývať v tieni svojho otca? Dokedy ťa bude tvoj otec chrániť? Ty a tvoj otec ste odporní ľudia. Ani jeden z vás si nezaslúži Mesliha. Nestačilo, čo si narobila ty. Ešte aj tvoj syn nám bude robiť zle, naozaj? Zaslúžiš si trest, Serhan Soysalan. Konečne si zaslúžiš trest. Ani jeden z vás si nezaslúži Mesliha. Nemáš už pre mňa ani ten najmenší význam. Ak vôbec zostal ešte niekto, kto ťa má rád, je mi ho naozaj úprimne veľmi ľúto. Ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Voľbu opakujem. Mama nič nehovorí, ale urobil ti to Yaman však. Kto teda? Nie je to dôležité, nechaj to. A ty čo robíš? Hovorila si už s tým hlupákom Jesurom? Čo to s ním má? Prečo sa pýtaš? On ti to spravil? To Jesur? Nevymýšľaj. Len sa pýtam, či si s ním hovoril. Takže to on ti to urobil. Čala. Asi už sa preber. No tak, zlatičko. Otvor oči, povedz niečo. Stále má vysokú teplotu. Jesur, niečo sa jej stalo, tak povedz. Povedz mi to. Odkiaľ to mám vedieť? Je chorá, asi len ochorela. Jesur, našli sme ju na ulici. Čo jej preskočilo? Prečo by v tej zime išla do mora? Keby nemala žiaden problém, tak by sa takto nesprávala. Je to naša Asi, stále uzavretá. Keď ju niečo trápi, nepovie. Ako by si ju vôbec nepoznal. Princezná. Volajú mi z práce, vybavím to a hneď prídeme. Počúvam, Čala. Ty si bodol nožom Alaza? Alaza niekto bodol? Daj mi ho, neblázni. Daj mi ho na chvíľu k telefónu. Povedz mne, čo chceš povedať. Dobre, tak mu teda povedz, že sestra kvôli nemu ochorela. Aká sestra? Myslíš Asi? Áno, Asi. Hľadali sme ju od včera večera. Mysleli sme si, že sa jej niečo stalo. Keď sme ju našli, bola celá mokrá a schúlená ako mača. A teraz leží doma s horúčkami. Človeče, ak sa tomu dievčaťu niečo stane, ja ho zaškrtím vlastnými rukami. Ak sa naozaj stalo to, čo si myslím, nebudem zhovievavý ako Asi. Čo začnem, to aj dokončím, jasné? Na vine nebudem ja. Rozumieš, princezná? Ja vôbec ničomu nerozumiem. Ale ja áno. Alas, čo robíš? Kam ideš? Z domu neodídeš, všade sú ochrankári. Alas! Alas! Otec? Otec, kam ideš? Kam ideš, otec? Mám prácu. Čo máš v ruke? Všetko som počul. Ten, kto ťa chcel zabiť, je syn toho darebáka. A on mu ešte pomáha.
Otec! Otec, čo urobíš? Pôjdeš a zabiješ ich? Takí ľudia nemajú právo žiť, dcerka. Musia za všetko pikať a aj budú. Tak toto si ty, áno. Zostala som roky bez otca, pretože si takýto. Pretože všetky problémy riešiš takto. Ruja? Metin, čo sa tu deje? Čo je to? Chce si narobiť problém. Zase. Tak šepnem, čo mám robiť, povedz. Povedz, čo mám robiť. Chcel zabiť moju dcéru. Mám tu len tak sedieť? Nemám nič robiť? Nebudú za svoje hriechy pikať? Aj svoju dceru ich mám obetovať? Nechaj ho. Nech si narobí problémy. Čo pozeráš? Choď. Choď urobiť, čo chceš. Ja nechcem v živote takého človeka. Netúžim po násilnom otcovi. Ja takých mužov nenávidím. Ruja, stačí. A ja som obviňovala mamu, že mi klamala. Ale mala pravdu. Ktorá mama by dopustila, aby jej dcéra žila s človekom ako si ty? Ruja, dcerka. Bodaj by som bola aj naďalej žila v tom klamstve, že si založil novú rodinu. Áno, možno by si nežil tu so mnou ako môj otec, ale aspoň by som zostala v tom, že si otcom iných detí. Ale teraz vidím, že ty vôbec nie si schopný byť niekoho otcom. Ruja, už dosť. Bodaj by si vôbec nevyšiel z tej basy, bodaj by si tam bol zomrel, alebo sme mali zomrieť spolu pri tej nehote. Prestaň, tá nehoda sa stala kvôli mne. Tvoj otec ťa mal len zobrať a odísť. On sa opil len kvôli mne, lebo bol na mňa nahnevaný. Pretože som ho podviedla. S niekým, kto za to nestál. Bol to diabol. Ja podviedla som ho. Dobre. To už stačilo. Nehovorme už o tom. Ruja, Zlatko. Prečo si to urobila? Lebo si mal pravdu. Serán za to nestál. Asi, sestrička moja, poďme, otvor oči. Drž pevne moju ruku, ako v prvý deň, keď sme sa spoznali. Pamätáš si to? Pre jeden starý chlieb si sa chcela pobiť s chlapcom starším od teba. Zbil ťa takmer do krvi. Hej! V tom som prišiel ja. Zmizni! Podal som ti ruku. Podal mi ruku. Chytila si sa jej tak pevne. Chytila som ju. A odvtedy sme sa vždy spolu takto držali za ruky. Poďme, znovu ma pevne chyť.
Je to jasné. Takto to nevyriešime. Haló, mama, veľmi súrne potrebujem pomoc. Ali? Edže? Ja tomu nemôžem uveriť. A v žiadnom prípade to nebudem akceptovať, otec. Ako môže urobiť niečo také matke svojich detí? Prečo plačeš? Kto to rozpráva? Pokoj. Ako môžem byť pokojná, otec? Serhan ma vydiera. Prečo sa... Ali, príď. Dejú sa tu strašné veci. Otec, môj otec vraj mamu vydiera, Ali. Kvôli čomu? Vôbec neviem. Hovoria len, že chce niečo povedať do televízie, Ali. Ja neviem, o čo ide, príď sem, prosím. Dobre, že... Dobre, ja viem, o čo tam ide. Hneď tam prídem, neplač, dobre? Počkaj, Zlatko. Ty jeden hajzel. Haló? Guven? Ja o niečo ťa chcem poprosiť. Áno, vieš, asi má vysokú teplotu a nevieme ju zraziť. Prídeš sa na ňu pozrieť. Dobre, ďakujem pekne. Jason, počuj, tu máš peniaze. Ak bude treba lieky alebo niečo, zariaď to a daj mi vedieť, dobre? Dobre, ale počkaj, kam ideš? Ja mám... Haló, komu to hovorím? Kam ideš? Pán doktor, povedzte mi, aké lieky treba a ja ich idem kúpiť. Dobre, treba ešte niečo? Tak dobre, idem to hneď vybaviť. Asi. Ja... Myslím si, že si ma v živote vôbec nepotrebovala. Rany som ti nezahojil. Spôsobil som ti ešte väčšie. Neprekvapil som však. Pomyslíš si, čo tu hľadám? Ale myslel som na teba. Bodaj by si mala pravdu. A mal som sa skantriť sám. Vyzdrav sa, počuješ ma? Vyzdrav sa. Lebo ak sa ti niečo stane, neprežijem to asi. Neprežijem to. Výborne. Myslel som si, že to nezvládneš tak dobre. Dávaš pozor. Bravo. Len tak pokračuj ďalej. Ďakujem. Snažím sa robiť všetko, čo najlepšie.
Len teraz sa ponáhľam. Musím ísť niečo vybaviť. Žesúr, ale dnes večer musíš zabrať o niečo viac. Ty to dokážeš, ha? Dnes večer? Aha. No dobre, skúsim to nejako vybaviť. Pošli mi medzi tým adresu. Dobre. Dobre? Platí. Žesúr? Dáme si vedieť. Dobre, poďme. Kto sú tí chlapi? Sú zo štvrte, len sme sa rozprávali. Kúpil som všetky lieky, ako ste chceli. A k tomu aj veci na polievku. Na stôl. Idem. Neviem, čo to je. To, čo k tebe teraz cítim, nepoznám. Si pre mňa záhada asi. Už som z toho unavený. Hovor. Hrozne ťa nenávidím. Aj ja. A ja sám sa hrozne nenávidím. Jaman ti naozaj nepovedal, kam ide? Nie, nič nepovedal. Zrazu odišiel. Veď u Sojsalanovcov nikdy nie je nuda. Čo sa tu deje? Uhni na bok. Nikto tu nie je. Veľmi by som sa čudoval, keby to bol zlodej. Neviem, do čoho si sa namočil, ale asi zacítil peniaze. Aké peniaze, pán doktor? Čo by tu urobili peniaze? Chcel som len lokálnu anestéziu, ale lepšie bude omračiť ťa. Točí sa mi hlava. Čo je? Čo je, pán doktor? Kam idete? Bože dobrý, čo sa deje? Všetci utekajú. Hej, ty, poď. Len poď. Choďte ďalej. Synak, čo máš za problém? Alas, povedz mi, prečo sa tu stále motáš? Ha? Ak hľadáš nejaký problém, tak ho hľadaj inde. Čo chceš, zomrieť? Čo tu teraz skúšaš, Alas? Podľa mňa skúšate vy, pán doktor. Koniec príbehu je jasný, nesnažte sa to ovplyvniť. A aký je koniec? Buď skoncujem ja s Jamanom, alebo Jaman so mnou. Ale osobne preferujem prvú možnosť. Alas...
Ja už to nezvládam riešiť. Riešiť teba a riešiť ešte aj tvojho otca. Naposledy ťa varujem. Nechaj už Yamana na pokoji. A asi tiež. Inak to budem riešiť ja, aby si vedel. Ja som sám, mne je to jedno. Počkám na toho, kto príde skôr. Už čakám.